Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Kedy slávime Medzinárodný deň žien? 8. marca. 2 bodky, jednotka odpadá. Chvost je zlý, dvojka odpadá. Kvôli oku odpadá 6, zostáva 3, 4, 5. 3, 4, 5. Čím sa teraz líšia? 3, 4, 5. Sa mi zdajú byť takmer rovnaké. Tu je malý osten, zostáva 4, 5. Teraz čím sa líšia? Chvost rovnaký. Bodka, takže štvorka. Nikto nie je dokonalý. Marcel Forgač. Marcel Forgač. Dobre. Môžem sa orientovať na tom, kde som pomocou tohoto. Celkovo je 50 úloh, takže keď tu bude 0, budem asi v polovičke. Jeden z útvar druhovor sa volá Jura. Pôvodná fakulta nie je prírodovedecká. Zaujímavé. Helium, helium. Pavel Liška sa narodil v Liberci. Liberec. Liška hory. Tak si to nejako zapamätám. Základné komponenty sú orgány. Komponenty, orgány. Ako z bunieky, ale orgány mali komponenty. Bunky. Mohol som dať tú nápovedu, zbytočná strata. Ak toto veru neviem. 1960, čiže o 5 rokov starší ako ja. Klap zubová 11, asi bas alebo poláček z tých dvoch. Pozrieme si, čo to bude. Bas. Klap zubová 11, bas. Toto chcem. Blanka Matragi. Ararat Turecko. A ešte jedna otázka. Tečie na Morave. Die. Ože Labe Vltava. Die. Dobre. 10 úloh. Aj pomocou toho sa môžem orientovať, ale stále mám toto počítadlo. Novak Djokovic, Srb. Nový život. Či to nebude paradoxne Jozef Suk starší? Dáme nápovedu. No, z týchto dvoch som aj tak uvažoval. Prvý nositeľ Nobelovej ceny Hejrovský. Zrkadlové bludisko je na pečine. 100. Na Vianoce sa nepečie mazanec. 2. Aspoň na Slovensku je to tak. Nepresné zadanie. 2018. Tomas. Poker 52. Traja veteráni. Asi Lipský. Oldřich Lipský. Jedno je herec, ale Oldřich. Oldřich Lipský, traja veteráni.
permafrost, večne zamrznutá pôda. Blízky východ nie je India. Dobre, ten život stratený za bunky mám späť. 12. Spielberg. To je Norsko, čiže štvorka. Hudobný festival Rock for People. To tuším bol Hradec Králové. Nie Ostrava. Hradec Králové, Rock for People. Najdlhšie hranice s Nemeckom. Násobenie 4x2 je 8. Peter Čech je brankár. Cibulový modrý vzor. Vinárstvo, Južná Morava. Bedřich Smetana, Litomyšl. Ázia. Najväčšie mesto Juhomoravského kraja Brno. Európska časť Biele more. Eisenhower 55-60 David. Beatles Liverpool. Masarykov okruh Brno. 5 olympijských kruhov. Dve na druhú minus 1 na 4. Nie, ináč to bude. Plus 4 na druhú. To je plus. Nie, minus. 2 na druhú minus 1, 4 na druhú minus 2, 6 na druhú minus 3, 8 na druhú 64, minus 4 je 60. 33 alebo 38, z tých dvoch by som niečo dal. 38. 38 až. 38 rovno bežka. 5, 10, môže byť dvojka, do 20, 10 do 12, alebo keby to bolo 22, tak 6, keby to bola dvojka, až vlastne je to dvojka, 5, 10, 12, 1 nám zostala. Takže potrebujeme ukončiť na jednotku. 7 krát 3 je 21, plus 1 je 22, 2 nám zostali, 7, 17, dobre, takže je to sedmička. K oceánu nemá prístup. By som dal, že Uganda. Karol Arazim, Tomáš Tepfer. Najmäkší je mastenec. Arašidové maslo a džem. Takto, takto a v tomto rohu C-čko. Žip. Najdlhšie. S Polskom alebo s Maďarskom. Viem, že to bolo nejaké také nečakané. Maďarsko. Češi s Nemcami najdlhšiu a Slováci s Maďarskom. Sa pomaly blížim k tej polovičke. Najväčšie.
Najväčší počet obyvateľov India, medzi pobaltské štáty nepatrí Fínsko. Tak čo, ideme na chvost. Štvorka. Ide fuč. Ideme na banán. Šeska. Štvorka, šeska. Zostáva 1, 2, 3, 5. Peťka ide tiež fuč. 1, 2, 3. To sú až dva banány. Fuč. A zostáva 1 a 3. Čím sa líšia uchom. Takže 1. Takže všetko sú ostrouhli, až tento je tu povolí, štvorka. Najdlhšie. Masaryk. Asi by som dal Masaryka. Krajina nesusedí s Rakúskom. Najlepšie viditeľný prstenec Saturn je. Súčtu minus 20. Táto z toho to nie, táto z toho to nie, táto z toho to nie, nie. Jedna. Krát toľko. To by sme mali ďalšie počítadlo. 1 v smere, 2, 4, 6, takže 3 opačne. Japonsko. Konštitučná monarchia. Krát 4 by bolo 16. Tu miniem dve kocky. Tu miniem 3 a jedna ešte bude chýbať. Tak 15 ich je. Skamenelá živica janta. Dobre. 10. Tak som asi v polovičke. To bude 35. Keď to dokončím. V Španielsku je euro. Zelená. Žltá, červená, dobrá jednotka. Z Norska. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Najväčší národný park je Šumava. Germánsky kmeň, Harry Potter a kameň mudrcov, 1400, čiže 15. Keď to dáme dokopy, bude tam strede čiara, takto, takto a strede čiara, 6 by to malo byť. Aliaška Patrik USA. Nastenka Sedich. To je v Brazílii. Takže Elko tam musí byť. To je tu jedine. Takže jednotka. Praje nenájdeme. Spielberg, ten je v Brne. České noviny. Slova významovo podobné. Významovo podobné alebo podobné synonyma. Sušené listy v Vavrinu. Bobkový list. Baník Ostrava. Tuctový slon.
Terminátor. Ja som si istý. James Cameron. Terminátor James Cameron. Základná stavebná a funkčná jednotka bunka. A to som sa pomýlil. Najvyššie hovoril 8850. Zatiaľ to bola jedna chyba. Davidová hviezda. Čierna labuť. Portman. Euro. 1. januára 1999. Vstup do NATO a aj 4. Krát 2 je 8, 8 krát 3 je 24. 4 krát 2 je 8, 0, ščítam 8. Perly sviniam. 6 deleno 6 je 1. No, jeden veľký. Po dvojiciach to je 2, 3. A potom po jednom 4, 5, 6. Šesť. 1, 2, 3, 4 krát. 4 krát 6 je 24. Na počutovanie také číslo tu nie je. Ten 25. Neviem, kde by sa mohol nájsť. Počkaj, to bereme tak po dvojiciach, po trojiciach, po štvoriciach. No. 25. tu nevidím. To je asi podľa mňa chybné. Okinawa je v Japonsku. Najväčší, myslím sa, asi sa myslím, že najvyšší alebo najväčší. Vráskavec, tak je to správne formulované. Takže nebude tam 5, 9 ani 8. Dve čísla sú správne, ale na špatnom mieste. Dve čísla sú správne, ale na špatnom mieste. Takže určite tam bude dvojka a šeska. Dvojka a šeska. A keď je jedno číslo správne, to takto bude šeska. Začína to šeskou. A keď tu mám možnosť na šesku, dve. 6, 6, 7. Mohlo by byť. Takže šeska. Jedno číslo, takže osmička nebude, peťka, to je jasné. Osmička, peťka nebude, ani deviatka. Dve čísla sú správne, ale na špatnom mieste. Až dvojka môže byť jedine. Keď dvojka nie je v strede, ale neviem, či to bude dvojka. Len deviatka tu nie je, takže deviatka nie. Až dvojka môže byť jedine na konci. 602. Dobre. Celkom dobre mi idú tie odmeny. Dvojnásobky, štvornásobky bolo dvakrát, tak toto chcem získať. 6x3 je 18, 2x8 je 16. Seifert bol básnik. Ešte jedno. Na čele katolíckej cirkvi je pápež. Dobre, to na koľko? Na 10. Spasiteľ je pes. Pícha a predsudok Jane Austinová. Jane Austinová 357. Najväčším suchozemským predátorom je medveď. Ultrazvuk má
viac ako 20 000 Hz. Pop Český Slávik 93, asi to bude 96. 96, 3 roky po 96. Ktorá nádoba sa naplní ako prvá. Toto ide do Ečka. A z Ečka to ide do Fka. Do Dčka. Fko by som dal. Watergate, Nixon. Nagano 98. Vynásobiť, vydeliť, vlastne vydeliť 2,9. Tisícka, palacky. Auto plus bicykel je 16. Keď to dám tieto vedrovnice dokopy, auto mi vypadne. A dva bicykle budú 32, takže jeden bicykel je 16. Keď je bicykel 16, točka to nemôže byť. Auto minus auto vypadne. 2 bicykle sa na 36. Polovička je 18. Bicykel je 18, takže auto musí byť minus 2. 2 bicykle budú 36, minus auto je 34. Ktorá značka vyrábala model Multipla? Netuším, Renault Fiat, Fiat Multipla. To lepšie pasuje k tomu. Fiat, Česka najkratšiu so Slovenskom, najdlhšiu s Nemeckom. Slovensko má najdlhšiu s Maďarskom. Manon Lesko nezval. Lenhorka je kura. Jablko. 16 dní. Mám taký pocit, že to bolo na jablko 16 dní. Dáme hlasovanie. Áno. Jablko 16. Karburátor dávkuje a rozprašuje benzín. Takže budú to hviezdičky. No a takto. Peťka. Silvester, Čarodejnícky učeň, Harry Potter, Karol IV. Václav, prezident na 5 rokov, podobnosť metafora. Dobre, ešte 5 úloh. Krištof Kolumbus 1492. V Taliansku je Verona. Najsevernejšie je Žilinský kraj. Koľko kilometrov? Maratón 42. Takže ideme na červené farby, tak medzi nimi je dve. To je všade. Nie, tak dvojka nám vypadla. Medzi zelenými je 3. Alebo ideme to hľadať. Takže červená, potom ide zelená a potom modrá. To nie je. Takže jednotka vypadá. Jednotka, dvojka sú fuč. Trojka. Červená, potom ide fialová, potom ide zelená, potom ide modrá, potom ide hnedá, fialová, červená, trojka, že by to bola. Sony, Japonsko. Dve ľahké úlohy. Správna vodná hladina, nie, nie. Tu vyzerá, že je to aj rovnako, ale bude to... Možno, že aj. Toto nemôže byť.
toto nemôže, ani toto nemôže. Trojka. Kruh menhirov. Stonehenge. Menhir. Galilové mesiace platí. TBL a Kalisto. Druhé najväčšie mesto Slovenska, Košice. To šetrí má za 3. Výber D je 4. E je 5. Môže vynásobiť 4x5 je 20. C je 3. E je 5. 15. písmeno bude ktoré. E je teda 5. 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 10, 11, 12, M je 13, N je 14, O je 15, 11, 12, 13, O je 15, že by to bolo tak, dobre. Do kávy sa nepridáva sol. Takže je 10 a O je 15. Dobre, spokojnosť. Myslím, že som mal iba jedinú chybu.